Vážení priatelia, sme tu po nejakom čase znovu a máme tu nový týždeň, jeseň, nové televízne programy, nové premiéry boli, udialo sa toho strašne veľa, takže, ale necháme to teraz, tieto televízie a toto necháme na potom. Najprv budeme riešiť od dôležitosti veci. Najdôležitejšia vec, ktorá ma zaujala ako v poslednom čase, bola tá, že napríklad včera pri tragickej nehode autobusu, ktorý smeroval do Vodic, ktorý bol vlastne z Košic, hej, ako bol tí ľudia, ktorí tragicky zahynuli, boli Košičania. Týmto chcem vyjadriť úprimnú sústrasť, alebo proste súcitím s nimi, pretože je to hrozná tragédia. Každý sme videli ten autobus, ako bol. Neviem, čo bolo príčinou, ale určite sa dozvieme preto. Trápi ma to, že boli to Košičania, boli to starší ľudia zrejme, dôchodcovia. A uvidíme, ako to celé bude. Ale nie je to meritum veci, ktoré som vám chcel povedať. Ide o to, že magistrát mesta nezrušil večernú akciu, ktorá vlastne už na obed sa vedelo o tejto tragédii a u nás v Košiciach na námestí to vyzeralo tak, ako keby sme sa zabávali, ako keby sa to nikoho netýkalo. Tak keď už ako nechcel som sa púšťať zase do primátora alebo do toho, pretože určití ľudia mi vyčítajú, že prečo tak vehementne brojím proti nemu. Mne to je ukradnuté. Nech si robia, čo chcú. Proste aj tak to, čo chcú ľudia, hej, to, čo chcú ľudia, je úplne niečo iné a to, čo chcú oni a robia si tú svoju politiku a tých, ktorí sa im do toho starajú, hoci majú na to právo, tak vykážu von, napríklad ako súkromnú televíziu, vykážu von a hotovo proste, ale nie je to, som chcel. Jeden odkaz na magistrát, presne na odbor kultúry alebo toho, ktorý bol usporiadateľ tohto, keď už sa chcete akože mesto kultúry, neviem v ktorom roku, tak takáto akcia, keď vieme na obed, čo sa stalo a ešte to boli Košičania, tak ju okamžite zruším. Oznámim ľuďom, že stala sa tragická nehoda, hej, všetci to vedeli, hej, a jednoducho neurobím ju. My, minister zahraničných vecí, proste kopec ľudí pracovalo na tom, aby sa situácia nejak riešila, zmierňovala a tu v Košiciach na námestí hrala hudba, zabávalo sa a tak ďalej. Čiže toto je odkaz pre kompetentných, to je skutočne ako veľká neúcta k týmto ľuďom, ktorí boli postihnutí alebo príbuzní ľuďom, ktorí tragicky zahynuli a ktorí boli v tom autobuse. Toľko autobus,